Basketbalisti Rožňavy privítali na domácej palubovke družstvo Lučenca. Domáci nezačali najlepšie, v prvej polovici hry boli lepší hostia, ktorí vyhrali polčas 33-35. Po zmene strán Rožňavčania zabrali. Dobrou obranou a presnou streľbou otočili stav stretnutia vo svoj prospech. Pred záverečnou časťou vyhrávali 18 bodov. Rožňava sa nakoniec tešila z víťazstva 83-59. Na polčase nám tréner povedal dôležité veci, ako máme vnikať, brániť, všetko, takže druhý polčas sme zapli a podarilo sa nám vyhrať. Naď bol najlepším strelcom domácich, zaznamenal 33 bodov. Sústredím sa už od rána, ide to samo. Som rád, že aj iní chlapci dali nejaké body, nielen ja. Počas sezóny odišli z družstva dvaja hráči základnej zostavy, Helmeci a Kiš. Družstvo sa neprebojovalo do bojov o postup do extraligy. Je to ťažšie o niečo, no ale sami to dágu hráme. Prvá polka bola taká náročná. Sme veľa zápasy vonka prehrali, ale teraz doma túto šnúru ťaháme s víťazstvami, tak dúfam, že to bude aj pokračovať ďalej. Basketbalisti sa opäť predstavia pred domácim publikom. V sobotu 24. marca privítajú Holič a v nedeľu 25. marca o 13. hodine hostia Filozof Bratislavu. V predposlednom kole najvyššej slovenskej súťaže v stolnom tenise cestovali rožňavskí stolní tenisti do Košíc, kde s družstvom Lokomotívy remizovali 5-5. Po dva body získali Palovčík a Súč, jeden bod pridal Galo. V priebežnom hodnotení patrí Rožňavčanom 9. postupová priečka. Posledné kolo je na programe 3. aprílový víkend. Futbalisti Rožňavy majú za sebou posledné prípravné stretnutie pred jarnou časťou 4. futbalovej ligy. Turniu nad Bodvou zdolali vysoko 1-7. Jarná časť súťaže začína už tento víkend. Hráči Rožňavy cestujú do Sobraniec. V posledný marcový deň privítajú na domácej pôde Čaňu. Rožňavčanka Henrieta Farkašová, paraolympijská reprezentantka Slovenska v lyžovaní, má za sebou úspešnú sezónu, ktorá vyvrcholila vo finále svetového pohára v alpskom lyžovaní v Kanade. Víťazstvom vo všetkých disciplínach si zabezpečila veľký kryštálový globus.